Ahojte, v roku 2024 ako keby sa nám vrece roztrhlo so super ľahkými e-bajkami, teraz ich má v portfóliu asi každá veľká značka, preto nemohla chýbať ani značka Cube, ktorá do roku 2024 prichádza s kompletnou novou škálou super ľahkých e-bajkov od mestských, gravelových až po horské bicykle. Takže pred sebou mám Cube AMS 144 TM a tak ako jeho veľký brat Cube Stereo Hybrid 155, aj tento bicykel prichádza s kompletne novým celokarbonovým rámom s váhou 18,4 kg. Obrovskou novinkou je aj motorická jednotka od Boschu, konkrétne sa jedná o Bosch SX Performance s výkonom 600 W, čiže výkonnostne je rovnaký ako CX-ko, akurát je kompaktnejší, je ľahší, ale vyžaduje si väčšiu intenzitu na šlapanie, čiže pokiaľ vám nevadí, že vás budú trošku štípať stehna do kopca, tak tento motor si určite zamilujete. Krútiaci moment je 55 Nm, batéria má kapacitu 400 Wh, je plne integrovaná v ráme bez možnosti vyberania. Dá sa dokúpiť aj baterkový extender, ktorý pridá ďalších 250 Wh a montuje sa veľmi pohodlne vďaka novému upevneniu tlmiča, ktorý je ponovom horizontálne. Takou novinkou je aj samotné radenie od značky SRAM, konkrétne tu máme modelovú radu GX Transmission, ktoré sa ponovom upevňuje na rámovú konštrukciu, čiže máme tu absenciu pätky, čo v minulosti mohlo spôsobovať problémy. Sami viete, že keď sa vám pätka ohla, tak bicykel začal nepresne radiť a to ani nehovorím, že keď sa vám zlomila niekde v lese a nemali ste náhradnú. Taktiež je táto prehádzovačka podstatne masívnejšia, je odolnejšia oproti predošlej verzii. Viem, že vás určite všetkých zaujíma cenovka tohto elektrobicykla, tým, že sa jedná o celokarbonový bicykel s novou elektrickou prehádzovačkou od SRAMu a s najnovšou motorizáciou od značky Bosch. Konkrétne cena tohto bicykla sa vyšplhala na 6,5 000, čo v mojich očiach nie je zlé, keď porovnáme to s konkurenciou, kde takto vybavené bicykle začínajú okolo 8 000. Pokiaľ ťa zaujalo nové AMS-ko, určite sa zastav osobne na jednej z našich predajní, napríklad tuto v Karlovke, alebo nám napíš na info@cactusbike.sk. A dúfam, že sa ti video páčilo, že budeme radi za like, odber, vidíme sa na budúce, čau.